Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić položil dnes veniec k pamätníku neznámeho hrdinu na Avale, a to pri príležitosti dňa oslobodenia Belehradu v druhej svetovej vojne. Vučić v spomienkovej knihe uviedol, že Belehrad dnes žije ako slobodné mesto v samostatnom a nezávislom Srbsku a že je to mesto, v ktorom občania vidia svoju budúcnosť aj budúcnosť svojich detí. Na slávnostnej ceremónii boli prítomní aj minister obrany Aleksandar Vulin a náčelník generálneho štábu vojska Srbska Milan Mojsilovič. Mandatárka na zloženie novej vlády Ana Brnabičová dnes predpoludním viedla rozhovory o zložení svojho kabinetu s predstaviteľmi potenciálnych koaličných partnerov s lídrami koalície Socialistická strana Srbska, Jednotné Srbsko a Srbským patriotickým zväzom. Brnabičová ohlásila, že zloženie novej vlády zverejní dnes po ukončení zasadnutia predsedníctva Srbskej pokrokovej strany. Líder Srbského patriotického zväzu Aleksandar Šapić vyhlásil, že rozhovory, ktoré viedol s Brnabičovou, sú v súlade s rozhovormi, ktoré viedol s prezidentom Srbska Vučićom, ale že nemôže povedať nič konkrétnejšie až do ukončenia zasadnutia Srbskej pokrokovej strany. Brnabičová sa stretla aj s lídrom Socialistickej strany Srbska Ivicom Dačićom a jeho koaličným partnerom Draganom Markovičom. Do našej uzávierky nebolo jasné, či Srbská pokroková strana bude mať koaličných partnerov v budúcom zložení republikovej vlády a kto to bude. Čo sa týka koronavírusu, v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 7242 ľudí a pozitívne výsledky malo 326 z nich. V staropazovskej obci je situácia pokojná a stabilná, čo je podľa zdravotníkov až prekvapivé, keďže sa v tomto období očakávala horšia situácia a najohrozenejšie býva hlavné mesto, ktoré je blízko Pazovi. Počet registrovaných novonakazených je zanedbateľne malý, vyhlásil pre RTV Stará Pazova doktor Duško Kolžič, epidemiológ Domu zdravia v Starej Pazove. Kvôli pokojnej situácii sú momentálne otvorené len dve COVID-ambulancie, a to v Starej Pazove a Krneševciach, a COVID-ambulancia v Surduku je dočasne zrušená. Denne do týchto ambulancií príde okolo 40 pacientov, nie všetci majú symptómy koronavírusu, prichádzajú aj kvôli vydaniu potvrdení, kvôli hospitalizácii, alebo sa chcú dať testovať na vlastnú žiadosť. V škôlkach a školách je situácia od začiatku školského roka veľmi dobrá. Nosenie ochranných rúšok musíme dodržiavať aj naďalej a okrem koronavírusu nás rúška chránia aj pred sezónou chrípkov. Ešte na margo koronavírusu. Epidemiológ Predrag Kon povedal, že počas jesene a zimy sa očakáva tretia vlna koronavírusu, ktorá môže trvať od 12 do 16 týždňov. Momentálne sa počet infikovaných zvyšuje v Belehrade, Kragujevci, Valeve a jeho šírenie bude závisieť len od toho, či sa občania pridržiavajú epidemiologických opatrení. Kon uvádza, že odporúčanie nosiť rúška aj v otvorenom priestore je nevyhnutné vtedy, keď nemôžeme kontrolovať fyzickú vzdialenosť. Ak všetci občania budú prevenčne nosiť rúška aj v otvorenom, aj v zatvorenom priestore a ak sa bude dodržiavať fyzická vzdialenosť, potom až na 99% budeme chránení pred vírusom, povedal Kon a uzavrel, že v Číne všetci nosia rúška a je to jediná krajina, ktorá tohto času nemá ani jeden prípad koronavírusu. V budove novosadského dnevnika v miestnostiach Hlasu ľudu 19. októbra, v deň, keď pred 76 rokmi vyšlo prvé číslo nášho jediného týždenníka v slovenskej reči, hodnotili svoju novinársku prácu a udelili ročné ceny. Laureátom sa stal redaktor Stefan Lenhardt. Oslavy Dňa Hlasu ľudu a ceremoniál udeľovania cien pracovníkom a spolupracovníkom Hlasu ľudu bol skromnejší, ako sme si na Hlas ľudovcov zvykli. Za bezpečnostných opatrení, ktoré diktuje pandémia COVID-19, pod rúškami a za zmenšeného počtu prítomných. Hostia kolegov privítala riaditeľka novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu Anna Huďanová. Za nami je ďalší Hlas ľudovský rok, teda je toto už 76. A čo by som povedala za ten uplynulý, bol to rok zmien, rok kádrových zmien, rok zmien všeobecne v práci, rok finančnej a rozpočtovej inšpekcie, ktorá trvala vyše 6 mesiací. Pre mňa osobne rok prispôsobovania sa, rok počúvania hlasu novinárov, rok starania sa o ustanovizni,
návrat čitateľov. Minuloročnú prácu novinárov a spolupracovníkov novinovo-vydavateľskej ustanovy z Nehlas ľudu sledovali tri komisie. Ceny Hlasu ľudu získala redaktorka Jelenka Šranková, redaktor Miroslav Pap a laureátom sa stal redaktor Stefan Lenhardt. Tohto roku bola taká špecifická situácia, bol taký špecifický rok. Viete, sami mali sme také turbulencie v redakcii, ktoré sa odzrkadili potom aj na obsahu a komisia si to nemohla nevšimnúť. Ale aj tak sme si vytipovali konkrétnych kolegov a pri tom finalizovaní sme skutočne boli jednohlasní. Teda Stefan každopádne si zaslúži cenu. Mirko je tu nový, ale fakt nadštandardné texty má pohotovosť. Elenka nezameniteľná skutočne v organizačných prácach, redigovaní. A aj kolega Pálik si zaslúžil. Komisia rozhodla dopisovateľskú cenu na rok 2020 udeliť dopisovateľovi športovej rubriky Pavlovi Pálikovi z Kysáča. Cenu Ota Filipa prvýkrát udelili v lani. Tohto roku za novinársku fotografiu komisia v zložení fotograf Jaroslav Pap, grafik Jozef Klátik a redaktor Jaroslav Čiev sa rozhodli udeliť Michalovi Ďurovkovi, Miroslavovi Papovi a Jurajovi Pucovskému. Ceny 50-ročného mládežníckeho časopisu Vzlet získali spolupracovníci Miroslav Gašpar za texty zo športu a Rastislav Filip za recenzie videohier. Turistická organizácia obce Stará Pazova v spolupráci s múzeom v Rume a pod záštitou Ministerstva kultúry a informovania organizuje zajtra 21. októbra o 13. hodine otváranie etnovýstavy s názvom 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, ktorá sa realizuje v spomienkovom dome hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove na ulici Janka Čmelíka číslo 62. Na výstave budú predstavené tradičné odevy Sloveniek aj Srbiek, predmety Janka Čmelíka viažu sa na národno-oslobodzovacie boje a spolu ide asi o 2000 artefaktov a táto zbierka v dome národného hrdinu Janka Čmelíka bude časťou turistickej ponuky obce Stará Pazova. Čmelíkov dom bol vybudovaný v prvej polovici 20. storočia, predstavuje typ sedliackej architektúry a patrí pod štátnu ochranu ako nehnuteľný kultúrny majetok dôležitého významu. Janko Čmelík bol sekretár miestneho a sriemského komitétu, ktorého zastrelili 12. mája v roku 1942. O rok neskôr, 25. októbra 1943, ho kvôli hrdinskému odvážnemu postoju proti nepriateľovi vyhlásili za národného hrdinu. V Starej Pazove sa zajtra odohrá ženský volejbalový zápas 5. kola Superligy Srbska. Kvôli reprezentatívnym povinnostiam trénera Jovu Cákoviča s kadeckou reprezentáciou volejbalistky jednoty neodohrali regulárne 5. kolo, preto zajtra na svojom teréne privítajú družstvo Partizan Soccer. Zápas začína zajtra o 18. hodine, ale bude sa hrať tak ako aj minulé zápasy bez prítomnosti publika. Volejbalisti jednoty zajtra v Novom Sade odohrajú zápas 8 finále pohára Srbska. Hrať budú proti aktuálnemu šampiónovi, ktorým je mužstvo Vojvodina. To družstvo, ktoré v tomto zápase zvíťazí, prebojuje sa do štvrťfinále pohára. V stredu polooblačno, sucho, minimálna teplota len 2 stupne a maximálna príjemných 19. Mierny vietor bude fúkať prevažne z juhu. A ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári meno Vendelín, zajtra Uršuľa. Všetko najlepšie. Všetkým vám ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.